Čaute ľudia, vítajte pri novej recenzii na kanáli Dodo Reviews. A dneska tu máme po dlhšom čase iný mobil ako Samsung alebo iPhone. A podľa mňa je to veľmi zaujímavý mobil, takže poďme sa spoločne pozrieť na OnePlus 12. Tak trošku netradične začnem s displejom, lebo tento displej je zaoblený a je fakt pekný. Farby sú tam pekné, živé, kontrastné, dobre sa na neho pozerá a proste keď ho otvoríte ten mobil, pozrite sa na neho, tak si poviete, že wow, to je vynikajúci displej. A čo sa týka špecifikácií, tak je to AMOLED panel, 120 Hz, HDR 10+, Dolby Vision, neviem čo ešte všetko poviem to najlepšie, ale nemôžem povedať, že ostatné mobily nemajú takéto dobré špecifikácie, hej, však aj Samsung mal vynikajúci displej a tak, ale pri týchto telefónoch OnePlus a teraz konkrétne tento OnePlus 12, tak musím povedať, že ten displej je proste krajší, neviem, ma viac zaujal a určite pôsobí nejako krajšie. Neviem, ako to robia, ale určite s displejom budete spokojní a je krásny, vynikajúci, nádherný. Čo sa týka dizajnu, tak dizajn je veľmi pekný, znovu niečo zaujímavé, niečo iné, nie ako nejaký nudný Samsung alebo iPhone. Zozadu máte takú, máte vlastne na Slovensku teraz dve farebné varianty, takáto čierna, čo som teda, keď som to dostal na recenziu, tak som si hovoril, že čierno to bude zase také nudné, ale musím povedať, že to není nudné, lebo je to taká pekná trblietavá matná čierna, takže keď na to svieti slnko, neviem, či to teraz vy vidíte, tak sa to tak pekne trbliece tá zadná strana, takže niečím je zaujímavá. Je matná, ako som už povedal, takže sa na nej nezachytávajú otlačky prstov. A potom asi tretinu zadnej strany vám zaberá strašne veľký modul fotoaparátu, ktorý je v takomto kruhovom module. Na druhej strane, keď som to prvýkrát asi to otvoril, podľa sa mi to tak, že toto je až trošku moc veľké, že som bol k tomu taký skôr pesimistický, že mohli to nejako spraviť menšie, lepšie. Ale tak je to zaujímavé, hej. Takže niečo, čo mám ja rád, že nie je to také ako na každom telefóne. Niekto by si možno povedal, že nevýhoda je, že vám to tam bude zavadzať a budete si to chýtať alebo tak. Ale práve, že ono to pomáha, lebo aspoň pre mňa to je tak presne výške, že tam mám prst, teda keď držím mobil, tak tam mám jeden prst a tým, že tam je ten modul fotoaparátu, on je určite trochu vyvýšený, no dosť vyvýšený, tak ako keby ten celý mobil mi drží na tom modul, hej, že teraz keď ho pustím, tak ako keby stále viem držať bez toho, aby mi spadol, takže on pôsobí ako taká opora pri tom, keď ten telefón držím, takže znovu niečo praktické, hej, čo som vôbec nečakal, že teda ak spravíte veľký modul fotoaparátu, tak môže vám pomôcť v tom, že sa vám telefón lepšie drží a máte lepší pocit, že sa vám tak ľahko nezošmykne z ruky. Niekomu sa to nemusí páčiť, možno by bolo lepšie to spraviť trošku menšie a zase je trošku nevýhoda, že len na jednej strane, že nejde ako keby cez celú zadnú stranu, takže na stole sa vám bude trošku kýmať sa ten mobil, ale zase nebude sa vám až tak veľmi, lebo je v dosť veľkej časti, takže vie to držať rovnováhu. No čo sa týka tých foťakov, čo tam sú, máme tam 3 foťaky, aj keď sú tam 4 kruhy, aby to vyzeralo pekne. Ten štvrtý je ináč nejaký senzor na farby, hej, takže aby presne vedel identifikovať farby. Neviem, asi to pomáha. V ostatných troch kruhoch sú foťaky. Prvý je 50 megapixelový hlavný foťak, je to zväčšený snímač od Sony. A ja som bol spokojný, ale potom si poviem neskôr. Ďalší je 64 megapixelový teleobjektív s trojnásobným optickým zoomom a posledný je 48 megapixelový širokouhlý, ktorý má uhol záberu 114 stupňov. Tie fotky sú diskutabilné, zaujímavé. Ide o to, že určite z toho viete dostať veľmi peknú fotku, ale že fakt veľmi peknú fotku. Ale na druhej strane niekedy tá fotka nie je taká pekná, nie ako by ste si ju predstavovali. Ak by som to zhrnul, tak pokiaľ fotíte nejaký objekt, nejaký konkrétny objekt, nejakého človeka, nejaký portrét, alebo zblízka nejaký kvet napríklad, tak vtedy je tá fotka vynikajúca, ostrá, farby sú pekné, také, aké majú byť, trošku možno, trošku viac je tam pridané tej saturácie, aby to vyzeralo tak živšie, ale nie veľmi, hej, takže nekazí to dojem z tej fotky. Ale na druhej strane, keď fotíte nejakú scenériu, nie nič konkrétne, ale chcete zachytiť obraz ako celok, tak vtedy niekedy môžete vidieť, že tá fotka nie je taká pekná, ako by ste očakávali. A tie samostatné časti na tej fotke nie sú úplne ostré, v
farby niekedy nezodpovedajú tomu, ako by som si teda predstavoval, že tá fotka má vyzerať a celkovo nepôsobí tak profesionálne, hej. Ale celkovo musím povedať, že tie fotky sú akože veľmi pekné, hej. Úplne ostré, také živé, farby sú dobré, ja neviem, jak ten OnePlus robí, ale podobne ako som hovoril pri tom displeji, že ten displej vás na prvý pohľad zaujíma, povedzíte si, že wow, to je krása, tak aj tie fotky, proste keď odfotíte dobrú fotku, keď sa jej mu podarí tá fotka, tak si poviete, že wow, to je úplne vynikajúca fotka, ale nie je to tak vždy, takže nie je to tak konzistentné, ale vie to veľmi pekne a vo väčšine prípadov je tá fotka fakt akože pekná, ostrá a wow, hej. Keď to napríklad porovnáme so Samsungom, Samsung S24 Ultra, čo som teraz mal, tak pritom je to konzistentné, hej, že odfotíte fotku a viete, čo máte čakať, viete, ako to vyjde. A je to veľmi pekné, hej. Akože o tom není pochyb, že Samsung vie fotiť. Ale tuto to je také, že tá fotka je nejakým spôsobom krajšia. Že mne sa tie fotky viac páčia z tohto OnePlus. Neviem, čím to je úplne. Asi je to skôr tým postprocessingom, ako oni tie fotky teda upravujú potom, ako ich odfotíte. Lebo veľakrát, keď fotíte, tak si poviete, že je dobrý, však pekná fotka. Ale keď už to odfotíte a pozrite si to v galérii, tak až potom tam príde ten wow efekt, že je to proste ostré. On teraz tam dokonca má takú novú funkciu, že Pro XDR. Takže to je ako keby HDR-ko, ak som to dobre pochopil, že on to tak fotku zosvetlí a skrášli. A proste neviem, ako to spravia tak, že tá fotka vyzerá vynikajúco. Máte tam ten trojnásobný periskopický teleobjektív, ktorý vlastne vie fotiť ako keby aj šesťnásobný zoom. Vtedy by to malo byť skoro bez straty kvality, ale teda tam už ako keby robí výrez len z tých 64 megapixelov, by odfotil 12 megapixelovú fotku, takže on vlastne vyreže z tých 64, 12 a máte to. Keď to odfotíte tým trojnásobným zoomom, on vlastne spojí viac pixelov, aby ste mali tú 12 megapixelovú výslednú fotku, takže ten trojnásobný by mal byť o trošku kvalitnejší, ale tiež ten zoom je vynikajúci. Hej, máte tam maximálne 120 násobný, ale to už sa nedá veľmi použiť. Ale trojkový, šestkový je dobrý, desinový je tiež veľmi dobrý. Nie je vynikajúci, ale je veľmi dobrý. Dvacinový ešte sa dá použiť a už potom vyššie, už to už je také len aby to tam bolo. Čo sa týka potom makra, hej, makro tam máte širokouhlý snímač, vie, teda má automatické osvetlenie, takže viete s tým odfotiť makro, to tam automaticky prepne, ak to máte zapnuté, keď fotíte. Ale som prišiel na to, že keďže má ten zoom taký dobrý, ako som hovoril, tak je lepšie podľa mňa fotiť makro so zoomom, hej. Lebo s tým sa dostanete ako keby ešte bližšie, vie ako keby zaostriť na ešte bližšie a tým pádom dostanete viac makro fotku, hej. Čo sa týka videa, video natáča 8K24, 4K30-60, všetky ostatné. Môžete si tam zapnúť vo videu mod, že HDR video Dolby Vision, to, ale to ide zase len na ten hlavný foťák. No tak toto je skúška 4K videa vonku. Tak to nejako vyzerá, proti slnku fúka, tak počujete aj zvuk, môžeme začať približovať. Toto je stále hlavný snímač. Teraz už prepol na teleobjektív, trojnásobný zoom 5. Takto vyzerá 5-násobný zoom. A ešte môžeme ísť na 10. Takže toto je 10-násobný zoom. Tu máte nejaký stromček rozkvitnutý, dom. Nejaká šmiklavka. Maximálne je 18. No a toto je ešte širokouhlý. A podľa mňa ten širokouhlý je pekný, akože veľmi širokouhlý hlavný. Širokouhlý. Máte tam veľa funkcií v tej fotoaplikácii, čo som bol taký prekvapený. Vo videu si tam napríklad môžete meniť hĺbku, ale zase to funguje len pri Full HD 30 fps, ako má byť veľmi rozostrené pozadie, pokiaľ idete ku nejakému konkrétnemu predmetu. To isté sa dá robiť pri selfie videu. Máte tam potom veľa možností, čo sa týka spomalené video, časozbierne snímanie a dlhá expozícia. To je to, čo som hovoril pri Pixeli, keď ste nevideli. Pozrite si video Samsung Galaxy S24 Ultra versus Pixel 8 Pro, čo sa týka kamier. Zaujímavé výsledky vyšli.
Takže viem, že vám peknú spraviť fotku napríklad v noci, keď idú autá, hej, tak vám to tak rozmaže tie svetlá, prípadne nejakú vodu, keď máte, toto je tiež pridané, že viem to spraviť taký pekný efekt, hej, také rozmazanej vody. Nejaký skener textu. Potom je tam mod Tilt Shift, ktorý má napodobne nejaký profesionálny objektív, s ktorým sa teda dajú fotiť miniatúry, takže máte nejakú krajinku, prípadne nejaké mesto a viete vlastne to odfotiť tak, že vyzerá, že to je nejaká miniatúra, alebo môže to na nejaké umelecké fotky. Hej, tam ide o to, že v strede pásik máte normálny a ostatná časť fotky je rozmazaná, vy sa tam viete upravovať, viete si upravovať, ako veľmi má byť rozmazané, viete si predstavím pohybovať tú časť, ktorá je rozmazaná, ktorá nie je rozmazaná, takže dá sa s tým pohorať. Ja osobne som tu skúšal odfotiť nejakú miniatúru a moc mi to nešlo, teda, ale nie som až takýto fajn šmeker do fotoaparátov, takže neviem presne, ako to má fungovať, ale teda je tam aj táto možnosť. Ďalej je tam nejaký X-Pen, čo mám vlastne spraviť takú fotku v spomerom 21:9. Neviem úplne, čo to je. Potom tam máte Hi-Res, čo vám odfotí ako keby vo veľmi vysokom rozlíšení tú fotku, hej, aj keď to má maximálne 50 megapixelov, tak ono to spraví nejakú 80 megapixelovú fotku. Neviem, asi keď to chcete mať veľmi kvalitné, máte tam film, znovu nejaké máte tam, keď si to zapnete na to v pomere strany 21:9, takže ako sa načo väčšina filmov. Máte tam možnosti si upravovať, neviem, expozíciu a všetky ostatné veci, prepínacie objektívy. A toto je ďalšia vec, čo sa mi páči, že skoro pri všetkých týchto módoch viete použiť všetky objektívy. Takže si môžete vybrať, že s ktorým objektívom chcete fotiť v tom danom móde. Čo nebýva pri všetkých, väčšinou je to, že na hlavný objektív je všetko. Čo sa týka rýchlosti, plynulosti systému, je tam Oxygen OS, čo je taký systém vlastne pre OnePlus. Je tam Android 14, je procesorom je Snapdragon 8 Gen 3, takže ten najnovší, no už bude o chvíľu 8.4, takže no ale tak najnovší zatiaľ. A tento je aj v S24 Ultra, ale ono malo by ho mať trošku upraveného. Je tam 6 GB RAM a 512 GB interného úložiska. Čo sa týka tohto modelu, môžete kúpiť aj model nižší, čo má 12 GB RAM a 256 GB úložiska. To sa dá kúpiť na Slovensku, ale iné som pozeral, že sa oficiálne z tohto vyrába aj 24 GB RAM a 1 TB úložiska, čo je už fakt dosť, takže škoda, že sa nedostal na náš trh, ale tak asi chápem, že veľa ľudí by sa teda nechúpilo. Čo sa týka používania, nemal som problém, je to rýchly mobil, ten displej je fakt pekný, takže to mi stačí. Rýchly mobil, rýchlo sa všetko otvára, všetko ide rýchle, editoval som tam recenziu, čo som už spomínal, no, nebolo to recenzia kamera test, S24 Ultra Pixel 8 Pro, neviem, nič mi nesekalo, všetko išlo rýchlo. Tento systém sa mi páči, je tam veľa funkcií takých svojich, ktoré inde nie sú. Máte tam napríklad rýchle spustenie, po slovensky sa to volá. To znamená, že keď odomykáte mobil otlačkom prsta, tak podržíte na ňom po odomknutí a môžete hneď si vybrať nejakú akciu, že buď vám otvorí nejakú aplikáciu, alebo vám už rovno v aplikácii spraví nejakú akciu. Takže takto sa rýchlo hneď z odomknutia môžete dostať do nejakej aplikácie, prípadne vykonať nejakú akciu, čo si nastavíte v nastaveniach. Ďalej tam máte, že flexibilné okno, je to normálne plávajúce okno, ktoré je aj pri ostatných mobiloch už, ale tak viete si napríklad presúvať fotky, že si zmenšíte galériu napríklad do takého plávajúceho okna a píšete mail a presuniete rovno do mailu nejaké fotky z tej galérie. A potom tam máte aj bočný panel, čo má napríklad aj Samsung má bočný panel. A tu je to tiež a máte tam takú funkciu, čo som ešte nevidel, pokiaľ som mal ja OnePlus File Dock sa volá, kedy môžete si nejaké súbory, nejaký text, prípadne fotky tam presunúť, oni sa vám tam ako keby uložia a potom niekedy v nejakej inej aplikácii, keď ich budete potrebovať, tak môžete ich z toho file docu presunúť do tej aplikácie, prípadne niekomu poslať, prípadne skopírovať si text a poučiť ho, takže ako keby taká úschovňa, čo máte stále so sebou a hoci kedy potrebujete z nej niečo vybrať, tak môžete si z nej vybrať. Takže podľa mňa ďalšia užitočná funkcia, čo sa mi páči, že pridávajú tam stále takéto nové tohto systému OnePlus a sa snažia. Baterka má 5400 mAh, čo je dosť podľa mňa. A určite je dobré, že sa dá nabíjať 100 W, hej? Takže dvojrotové nabíjanie je 100 W, bezrotové 50 W. V balení máte 100 W nabíjačku,
čo chválim, aspoň jeden výrobca to tam ešte má, dúfam, že to tam bude ešte dlho. Takže dostanete maximálny výkon rovno zbalenia v cene. Bezrotovú nabíjačku v cene nemáte, takže to si musíte dokúpiť. A keď si chcete nabíjať tými 50 W, tak to vyjde okolo 70 eur stojí tá nabíjačka. Oficiálna OnePlus nabíjačka. S tou by to malo nabiť za 55 minút z 0 na 100. S týmito 100 W, teda s drôtom, by to malo nabiť za 25, koľko je tam oficiálne, hej, takto výrobca uvádza. Mne osobne to nabilo za do 30 minút, hej, vždy. Akože za nejakých 28 som už možno mal 100% a za nejakých 34 mi písalo, že nabité, hej, takže. Takže do tých 30 minút máte z 0 na 100% určite. Takže toto veľmi chválim, rýchlo to je a určite vynikajúce, že máte tú nabíjačku v balení. No, už skoro u nikoho iného to nenájdete a musíte si kúpovať nabíjačky. Čo sa týka výdrže, je to také zaujímavé. Vydržal mi mobil okolo takých 8-8,5 hodiny, čo som pozeral na displeji, že koľko som mal zapnutý displej. Čo nie je nejaká vynikajúca výdrž, nie je to určite zlá výdrž, hej. A zase nie je ani nejaká veľmi dobrá, taká priemerná, čo sa týka týchto vlajkových telefónov. Ale zase na druhej strane, pokiaľ som ten mobil nepoužíval, tak on sa prakticky vôbec nevybíjal, hej. Akože, neviem, 2 dní či 3 som ho len tak zapnutý, položený na stole. Tuším, som mal nejakých 82% a zapol som o 3 dní, mal som tiež 82, takže za toto veľmi chválim OnePlus, že toto dobre spravila tú optimalizáciu, že sa tam pravdepodobne nič tam nebeží na pozadí, čo nemusí, takže sa mobil nevybíja, keď ho nepoužívate. Ďalšia výhoda je, že keď má 1%, tak on vydrží strašne dlho. Čo mám teraz tento Note 20 Ultra, to už je starý mobil, hej, tak on keď má 1%, tak on vydrží takže 2 minúty a potom sa vypne. Tento mi vydržal asi reálne, že 15 minút, alebo aj viac, možno aj 20. Keď som mal 1%, som neostal robil, že tak chcel som vybiť do toho 0, lebo som chcel testovať to nabíjanie a čakám, že čo je, že už má 1% pol hodinu a nevybíja sa. Takže z toho som bol taký prekvapený, že teda vydrží veľmi dlho na to 1%. A tiež sa to spomalý vybíja z tých 100, že keď ho nabíja do toho 100 a kým sa začne vybíjať, že pod 90, tak to dlho trvá. Ale tak keď to celé zrátate dokopy, tak vydrží okolo tých 8,5 hodiny. Takže nie je to vynikajúce vydrž, ale dobrá vydrž. Deň vám to určite vydrží. Hej. Čo sa týka ešte ďalších funkcií, tak máme tu hardwareový prepínač zvuku, hej, také to, čo od OnePlus sme zvyknutí, takže môžete si dať na ticho, na vibrovanie alebo na zvuk. Je to trošku vysoko, ale neviem, mne to nejako nevadilo, akože dal sa takto chytiť mobil a prepnúť si. Ďalej tu máme infraport, čo je super, takže nemusíte hľadať ovládače, keď máte mobil, viete si tam nastaviť na všetko, čo ovládate ovládačom na mobile. Mala by tam byť aj vodovodnosť IP68, takže sa vám to nepokazí, pokiaľ vám to spadne do vody. Dokonca by tam mala byť aj možnosť nejaký akvatáč, čo to volá, čo ako, to je taká novinka. Že teda, ak máte mokré ruky, niekde v sprche používate mobil, tak by to malo ísť bez problémov, hej, že by nemalo tú vodu brať ako dotyky, ale len váš prst. Čo som neskúšal, alebo radšej, hej, není to môj mobil, tak nechcel som ho pokaziť pod vodou, ale teda takáto funkcia by tam mala byť. Mobil stojí 1000 eur, ja som ho kúpoval za 1000 eur, 512, 6 GB RAM a je to určite lacnejšie ako teraz napríklad Samsung, čo vyšiel, S24 Ultra, ktorý stojí 1450 a musím povedať, že je to dobrý mobil, foťaky má veľmi pekné, výdrž dobu, nabíjanie rýchle máte v balení nabíjačku, displej krásny a neviem vlastne, čo by som mu vytkol. Keď tak rozmýšľam, tak nemal som s ním žiadne problémy, takže OnePlus sa mi začína páčiť, no. Možno nejaký ďalší mobil bude OnePlus, keby predali SD kartu, tak určite. Takže pokiaľ sa vám páčil, tak určite nespravíte chybu, keď si ho kúpite. Keby ste napríklad rozmýšľali na tým Samsung S24 Ultra, tam máte S Pen napríklad. Foťaky sú možno trošku lepšie, aj keď tie podľa mňa niekedy boli veľmi pekné. A máte tam tak viac možností, čo sa týka aj tej inteligencie, tam pridali a tak, ale Samsung má podľa mňa veľmi dobré funkcie v jeho nadstavbe, ale tak podľa mňa to nie je až taký veľký rozdiel, že nepripadal by som si za ten Samsung 400 eur alebo 450 a radšej by som zobral tento a podľa mňa budete spokojní. Dúfam, že sa vám recenzia páčila. Dajte like, odber, prípadne komentár, ak chcete niečo o komentáru, ak sa vám niečo nepáčilo, ak vám niečo páčilo, budem rád za spätnú väzbu a vidíme sa pri ďalšom videu. No neviem, čo to bude, ale tak určite niečo zaujímavé.